Čaute ľudia, to je Data Story nás pri ďalšom videu a dneska som tu s Adamom 235 a dneska ideme challenge, ktorá bude o tom, že Adam tu má všetko málo, máva hrozný fall damage a ja som zase obrovský, ale som ultra overpowered. Čiže takýto mi to nedá fall damage a ukáže, keď ti to dáva fall damage. Idem a keď skočím a normálne skočím, hneď som zomrel. A takto dnes ideme dohrať Minecraft. Každý z nás má 3 životy. Toto je testovací kill, kde sa všetko regeneruje. A môžeme ísť. Ok, samozrejme drevo treba dať. To je základ. Žije sa tu tak trošku. Jo, to v kejvke bude zábava. Mám už 5 brezy. Mám 20 oných. Tak na začiatok spravím z toho pickaxe aj tebe a naťažíme veľa cobblestone. Nech máme na sleby. OK? Kde si? Ja ťa nevidím ani. Ja ťa ani nevidím. Toto tu pri spawne je naša hlavná bejska, lebo tu sú schodíky, všetko. Dobre, poď mi pomôcť. Ty vyťaž ten strom, ja vyťažím tento, lebo tu zavadzajú. Ten, ktorý zavadza v ceste. Je to celkom rýchlo. Ty čelníš len jeden blok. Tie listy mi aspoň môžeš pomôcť. Jablko mi padlo pre teba, poď sem. Tu máš na regeneration. Tam sú. Tam máš jablko. There. Pre teba. Takto tu máš cestičku hore. Vezmem ten crafting a tam dole si spravíme bejsku. Akože s tebou disk end portálu, tam jak budú hory obrovské, tak sme. Vedovej ľudia, varujeme, toto bude len part 1. No môžeš, len... Ty zatiaľ budeš robiť niečo v overworlde. Vylepšovať našu bejsku mini. Tu máš schodíky, ktoré ti pomôžu vyťažiť vyššie. Vyšlo to, Adam, pozri. Pozri, my tu máme mob trapku, pozri.
Dal som ti tam slabý, čiže sa tu môžeš dostať. No ja som sa strátil. Ježiš, ty nevieš, kde je naša blízka. Ja som musel shiftnúť, aby som vedel... Haló, vidíš ma? Vidíš ma? Skačeš tu. Ahoj, bežím. Položený slabý. Idem tomu. A v podstate dám ti sem slabíky, nech sa ty dostaneš do toho skladu, OK? Potrebujem jedlo, idem zháňať jedlo. Čakaj, ja idem zháňať jedlo, ty si tam kopkaj tú onu, OK? Nemôžeš umrieť, pamätaj, že tu máme 3 životy a keď všetky minieme, tak séria je, že KO. Nechceš to v prvý diel? Idem do tej vesničky, vezmem tam i... Mám jedlo. Vezmem... Počkaj, nechaj mi toto jedlo. Idem do tej vesničky na hej bieli, vezmem tam i poskeľ, OK? Lebo ako toto by si nevyšiel, tak ľahko, tu potrebuješ toľko slabou, plus cesta späť. A inak zistil som, ako sa k tomu strongholdu dostajeme hrozne rýchlo. Počuješ ma? K tomu strongholdu sa dostajeme hrozne rýchlo loďkou. Logicky. Spravíš motiku a spravíš farmičku, lebo mám nejaké sadeničky. Ja si idem urobiť viac chleba. A vezmem aj ten kompost, ktorý tu je. Lebo logicky, k tomu strongholdu, keď väčšinu prejdeme loďkou po vode, tak logicky nemusíš pokladať stále slabý ako po pevnine. A pretože endermanov musíš nalákať ty, lebo oni sa nevedia dostať do 2 blokov, ale ja som 3-blokový. Tým pádom ku mne dostanú ľahko. A keď budeš stratený tam dole, ako máš XPčka, tak ti to ukazuje, že tá bodka tam, tak to je, že... Hej, ja som zamkol. To som učil. Neviem koho. Ale že som to učil. Yes! Stack a 38 slevou. Nice, ja mám ešte 400 cobblestoneu. Mám svojich z toho sleby. Job to žradlo, Adam, poď sem. Kura! Ja mám žradlo pre teba. Ale ja si tam mohla vidieť. Kde ako chceš. Tak kura je väčšia jak ja. Čo do mňa zľakol. Pekná. No keby si nespravil ten pribublý... No keby si nespravil ten pribublý bucket, tak máme farmu rovno v baráku. Aj bucket by sa mne hodil s vodou. No ale neskôr potrebujeme na farmu. Poza mnou, ty ma určite pochváliš. Áno, čakaj, len tu nasadím mrkvu. Idem. Si v bejska? Nie, poza mnou, určite budeš. Nešiftuj. Ja idem za tým koliečkom, nešiftuj. Prečo shiftuješ stále? Lebo potrebujem. Zem. Aby som vedel položiť
či tak idem za tými slabmi, čiže... Dívaj sa, ako vysoko som vyliezol. Si na mňa hrdý? Hej, to je ďalší milestone, je tam hore. Tu máš žrádlo. Zober mi toto. Kde bude 144. Teraz som tak brzo hebol. Poď späť do bejsky, o chvíľku je noc. Jak si sakra rýchlejší, jak ja takmer? Prečo ma zabíjaš? Koľko máš HP? Hrozne malo, pod jedným riadkom. Ja ti dám ma zabíjať. Tak teraz som si videl smrť pred očami. Mám irony, za mnou. Ja sa tam nedostanem. Mám tam aj ja. Kde si? Nešiftuj, nech mi to ukáže to koliečko. Práve že musím, aby som položil si sledy. A nehituj ma, mám hrozne malo hápek. Polož mi tam jeden sled. Znič toto a polož mi tam jeden sled. Toto znič a polož. Kde sú irony? Ja žiadne nevidím. Žiadne nie sú, kde sú? A pokladaj za mnou ten ty debili. Ok, potrebujeme na ten bucket. Nedrkaj ma. Ok, ja tam nejdem, ok, už si porek sám. Ja potrebujem ísť späť. Poznám klaustrofóbiu. V Minecrafte, v realite nie, ale... Poď prosím už späť, máš tam cestu jak pre kráľa z tých slebov.